Tohto poď. Vážne, no dobre, čo to je? No ja som teda robil s tým vyšetrením a on má... Čo sa mu stalo? On má pokročilú rakovinu. Dobre. Čo si to povedal, pán doktor? Pán doktor! Pán doktor! No a rád by som hovoril... Sestra! Odvedte ho! Odvedte ho! Poďte si na... Tak, dobre. Miláčik. Poďte sem, pán. Ani sestra. Čo? Ani... Nezlába ho ani sestrička. Miláčik, prosím, na rakovinu. Zavolám SBS-kara, ak sa neuvedome. A povedz si, čo mám na rakovinu, aspoň nech to vie, prečo to svojho syna. Veľmi ľúto, ale tak... Ale kolega mi povedala, ja to zajtra. Čo ste to na nebo písala? Prepáčte, nemám keď tu rád. Dobre, teraz sa ubudím. A vy, viete čo, dáme, sestra, injekciu mu dajte, aby to už mal za sebou, dobre? Okej, sestra, poďte injekcia. Jemu, hej? Rýchlo. Ďakujem, a už to má za sebou, ďakujem, sestra. Dovidenia, pán doktor. Takže Ďalší invertujú. tento sa za chvíľku prebere, takže my pokračovanie na budúce.